Čaute, toto je ďalší diel GTAčka a teraz sa chystám ísť na lov. Lov to znamená to, že ideme na vojakov aj na policajtov. Tam to bol ten druhý, nie že policajt, ale asi neviem, buď policajt alebo a kašľame ho. Dobre. Snažím sa teraz dostať okolo LV, no sme LV, ale priamo do centra LV. Aha. Hej, dobre. No nič. Vopred sa ospravedlňujem za tie lagy, ktoré nie a neprestať. Right. Dobre, jeden dolu. Hore je ďalší. Sa to strieľa všade do prdele, predné koleso. Presne to, čo som nechcel, lebo teraz sa mi zle keruje, vidíte. Tak nič to, čo pojeme na zadnom. Nejde, stále ideme na prdele nám. Musíme si pribrzdiť a teraz pridať plyn asi. Tak nie, ale ideme. Je to halus. Keď stojíte, zabočí vám dobre, ale keď nestojíte, nezabočí vám nijak. Nič musíme zadinu. Iné auto. Alebo sa podať aj motorku. Keď tu bude. Táto nemôžeme. Vezmeme toto auto, to je tiež sranda s ním. Ono mi to laguje, ale nie tak zle. Preč. Tamto to podpalíš. Ty svinia jedna, to je moje. Ne. Nás si nepodáte. Rozbehol sa to dobre. Konečne ma ten debil neviedol z toho auta. To je dobré. A jede se... Tak to ešte neviem ševerovať, kašlem to. Nemo švíha. Idú po mne dvaja. Ne, minútu vo väzení. Tak toto sa mi nepáči. Toto sa mi už vôbec nepáči. Ja chcem stať von. Veď sa uhni. Ty debila. Bež. Skoč. A nič. Nebaví ma to. No konečne. No, ešte jednu. Vraz mu. No, dobre. Ešte. A ty odskoč. Hop. Ježiš, sa to budem zdrhovať, to nič, už len 3 sekundy.
Vezmeme si... Nemáme. Ježiš, to tak nastavilo, že nemáme ani vôbec. Áno. Juchu. Nezdrhaj mi. Musíme zbyť pestiami. Keď nemáme zbraň. Ne. 3 minúty, čo? On švíha. Príde niekto po mňa. To nevadí. Uviezol ma. Možno. Dúfam, že prídu. My sa nachystáme. Ty? Dáme 283. Prídeš po mňa. Tak, to je dobré. Mária. Ďalší sa pripojil. Príde už niekto po mňa do väzenia. A už je tu. Skáč. Dobre, ty. Díky. Laguje mi to, on letí už 106. Môžete vidieť, haha. Juhu. Jajko, firma, ticho. Nerob sa na debila. Dobre, už je to moje. No, konečne to odlaglo. Koľko je nás pri firme. A vezmeme to s krátkou. Dneska to bolo o ničom. Nejaké za 3 minúty končím. Poďme sa s ní pohrať. Nie. Mám nápad. Von. Ty kic, čo robíš? Ty kid. Ja musím dať kill, lebo nemám zbrane. A keď nemáte zbrane, je to o ničom. Riadny level. To sa nepočítajú okone. Kamión, poďme si ho požičať. A rovno aj s návesom. Je to krásne toto. Musíme nacúvať pod náves. Luk. A je to privesenie, môžeme ísť. A dávajme na plné pecky. Ja teda to väčšinou poďme robiť salta s ním. Mám nápad, ideme naspäť. Toto je zlá, to sa rozbehnem a to budete kúkať. Hádam, hej. Joho. Preto nemám rád náves.
Ja som to zišiel, lebo väčšinou mi to ten náves letí do vody. O ne. Ale ono. Toč. Enter predá sultán, hej. Dobre, dávaj teraz. 106. Niekde sa pôjdeme potulovať. Nemám nápad, pôjdeme ku väznici. Vidíte, aká to je sranda, keď lieta na ves hore dole, doprava doľava. A musíte to točiť. Keď je náves vpravo, šípku doprava. Keď je náves ľavo, šípku doľava. Nazvom tak prvom. Čo sa budeme starať? Aha, Buffalo. Poďme to nabrať, ten náves. Drist. Ten nemôže rozbiť bránku. Ty klavy, pán. Ty klavy, debil. Tu sa dostala, dáva kill. Za ním. Nebudú všetko na ňo. Ja s tým návesom tak nezaflakujem. Frajeris, víš, ale vyšiel som. Kidna, poď. Žujem turbo. Hej, ty si ten mechanik. Kašlem ťa, ty buzerant. Teraz plnou parou vpred. Šmeď utekol mi. No poď oproti. A išiel. Frajer. Lenže ja znova som sa tak netočím, jak ty flekom. Frajer sa len nachruje. Kid. Ešte, chytím ho, neschytím. No nič, dobre, takže týmto ukončím aj tento diel.